Už v sobotu nás čakajú parlamentné voľby. Dovolte mi prihovoriť sa mladým prvovoličom, ktorí prvýkrát v živote vstúpia do volebnej miestnosti. Sama som matka 11-ročnej dcérky, viem, čo všetko obnáša výchova dieťaťa. Postarať sa o jej denný režim, zabezpečiť všetky potreby, ako bývanie, stravu, krúžky. Nie je to jednoduché, ale nikdy som nad tým nevyplakávala. Robím to totiž s radosťou. Napriek tomu viem, že mnohí také šťastie nemajú. Veľa ľudí trápi ich životná situácia, mnohí prežívajú od výplaty k výplate, siahajú stále hlbšie a hlbšie do peňaženky. Nemôžu si dovoliť hypotéky, nemajú si za čo kúpiť lieky, premýšľajú nad tým, čo si do nákupného košíka skôr dajú. A preto by aj mladí voliči mali k voľbám pristupovať zodpovedne a s vidinou toho, kto ľuďom v sociálnej núdzi dokáže naozaj pomôcť. Predvolebná kampaň ukázala, že progresívne Slovensko tieto témy vôbec nezaujímajú, trápia ich len ideologické témy a ich vlastné záujmy. Zabudli, že život sa nekončí v Bratislave pri Zlatých pieskoch. Strana Smer Slovenská sociálna demokracia ponúka sociálne istoty a ľudia v nej nájdu oporu. Preto aj vy, mladí, prosím, voľte s rozumom. Nikto nikdy nevie, v akej životnej situácii sa totiž ocitne. 30. septembra krúžkujme číslo 16, voľme stranu Smer, Slovenská sociálna demokracia.